Rodinný dom sme kúpili v roku 2018, konkrétne v novembri. Následne sme sa v roku 2020 pustili do kompletnej prerábky, to znamená, že sme svojpomocne zateplili rodinný dom. Týka sa to aj dotácie z plánu Obnov dom. Takisto sme vymenili otvorové konštrukcie, okná, dvere. Zateplili sme strop izieb znútra, zateplili sme takisto podlahu nevykurovaného podkrovia a takisto sme zateplili aj podlahu na prízemí. O pláne obnovy som sa dozvedela z rádia pri ceste do práce a táto možnosť využiť dotáciu na obnovu alebo rekonštrukciu domu aj už po obnove nás zaujala, preto sme sa prihlásili do výzvy číslo 3, kde sme žiadali o dotáciu z plánu obnovy dodatočne, to znamená už po obnove rodinného domu. Museli sme preto spracovať projektové energetické hodnotenie domu a museli sme si dať vypracovať aj energetický certifikát po obnove rodinného domu. Podklady sme potom zasielali na základe zmluvy do SAŽP a následne nám bola poskytnutá dotácia na tie položky, ktoré boli vyhodnotené ako oprávnené k dotácii. To znamená, že dostali sme dotáciu na zateplenie obvodového plášťa, dotácia na zateplenie podlahy na prízemí, stropov a takisto aj povaly. Bola nám vypočítaná výška dotácie 14 151 eur, ktorú sme použili na ďalšie zveľaďovanie rodinného domu. To znamená, že použili sme na stavbu prístavby, ktorá nahrádza starú hospodárskú budovu, ktorú sme takisto museli nejakým spôsobom rekonštruovať. Neteší nás iba dom ako taký a to, že sa nám v ňom dobre býva, ale aj vidíme aj úsporu pri energiách, kde nám z roka na rok klesá spotreba plynu, keďže vykurujeme zemným plynom a používame aj na varenie zemný plyn, takže vidíme tam reálne pokles spotreby o 30% približne. Že v rámci našej obce, ako viem, nie sme jediní, ktorí sme sa zapojili do plánu Obnov dom. Nie každý sa síce zapojil do 3. výzvy, niektorí sa zapojili aj do tej nasledujúcej 4. výzvy, ale bola možnosť, že sme dokázali si navzájom poradiť alebo že sme dokázali si zdieľať informácie, čo všetko je potrebné, ako to prebieha a jednoducho si navzájom pomôcť.